Čo sa týka kúrenia, ako to zvykne bývať v dnešnej dobe, čo ľudia nejakým spôsobom preferujú? Elektrikou, kúrenie plynom, drevo? Dneska už máme tých zdrojov strašne veľa. Kotle na chudé palivo, elektrické kúrenie, plynové kúrenie. Je to široká škála, strašne je to široká škála. Zase to je nejak od požiadavky a od pocitu toho zákazníka, s čím je stotožný. Čo sme mali vždy najlacnejšie, také, čo bolo funkčné a cenovo najlacnejšie, tak bolo podlahové kúrenie s elektrokotlom. Áno, elektrokotlom zohrieval vodu do systému a hnal to do podlahového kúrenia. Cenovo to vychádzalo na taký bungalov, to veľmi dobre to kúrenie. Dnes už máme fotovoltiku, čiže vieme si tú výrobu tej elektrickej energie zabezpečiť fotovoltikou. Či to robí týmto štýlom, že si dáva fotovoltiku, vyrábať elektrínu, ktorú budeme púšťať do elektrokotla a zohrieme vodu a do podlahovky, alebo si rovnáme teplné čerpadlo, ktoré nám tú teplú vodu do podlahovky vyrobí, nemáme tam ten medzikúr do elektrokotla. Je to strašné, dnes je široká škála už toho, takže je to na projektantov, aby tu zrátali na každý ten dom špecificky tú techniku, ale na to je to, aby sa s tým zákazníkom